Handlová bola v derby zápase napriek 10-dňovej prestávke favoritom a prípadnou výhrou si mohla vylepšiť postavenie v tabuľke. Prievidza prišla o možnosť bojovať o slovenský pohár kontumáciou a aj preto prišla do Handlovej bojovo naladená. Rovnako bojovo boli naladení fanúšikovia oboch táborov. Samozrejme, očakávame výhru, aj keď sme na poslednom mieste, máme zlú bilanciu, ale veríme naši stále, či dobrom, či zlom, tak sme s nimi. Máme ten najkrajší deň, aký môže byť pre nás basketbalových fanúšikov Handlovej. Prišla sem Prievidza. Zišli sme sa tu počte asi 30-40 členov. Bude to tu dneska veselé. Očakávame samozrejme našu výhru. A myslím si, že to bude zážitok či pre Prievidzkých, ale aj pre našich fanúšikov. Čiže tešíme sa na dobrý zážitok. My dáme do toho všetko tak, ako vždycky. Nech je tu také malé handlovské peklo. Zápas bol od úvodu vyrovnaný, súperi sa striedali vo vedení. Za stavu 10-11 odštartoval Prievidzký Vučičevič trojkou prievidzkú ofenzívu a po Majerčákovej trojke vzal domáci Kauže Rakočevič oddychový čas. Po oddychovom čase Čekovský znížil o 3 body, ale hostia vedenie nepustili z rúk a prvú časť vyhrali o 8 bodov. Druhú 10-minútovku začali lepšie Prievidžania. Vyhrávali po minúte už o 13 bodov. Dve trojky Abrama, najlepšieho strelca zápasu, dostali MBK do hry, ale až v posledných 5 minútach hráči Handlovej zabrali naplno. Mrviš trojkou znížil na 47-48 a snahu Baníka završil neskôr v posledných sekundách Milivojevič, keď vyrovnával na polčasových 52-52. Tretia štvrtina bola najvyrovnanejšia, súperi sa striedali vo vedení a opäť sa rozhodovalo v závere. Kini dostal 11 sekúnd pred koncom štvrtiny svoj tým do vedenia 78-75. Očakávania domácich fanúšikov pred poslednou štvrtinou boli veľké. Hostia však začali lepšie a prvých 5 minút domáci len doťahovali. Nádej MBK ešte vykresal Kini, keď dostal svoj tým do vedenia 90-89. Ale Vučičova séria v 8 bodov definitívne rozhodla o osude zápasu. Dohrávku 10. kola, v ktorej diváci videli spolu 26 trojok, vyhrala Prievidza 101-93. Objektívnemu divákovi sa musel zápas páčiť, k čomu prispela aj rozhodcovská trojica Doušek Turčin Rybakovs. Hrali sme príliš mäkké. Znovu zopakujú tie veci, že keď sme favoritom, my nevieme, proste nevieme sa s tou úlohou vysporiadať. A to je náš veľký problém. Škoda, možno to ľudia nechápu, ale aj tá pauza mala vplyv na nás určite, kde sme mali dobré tempo. A dneska proste prišiel ten zápas, ktorý sme absolútne podľa mňa nezvládli. Na konci to bolo o tom, kto dá viac bodov. My sme nejaké dobré útoky na konci nepremenili. Oni premenili pár aj ťažkých trojok a už bolo po zápas. Ja musím pogratulovať mojim chlapcom a fakt sú odohrali výborný zápas. Aj takticky držali sú sa ono, čo sme sa dohodli. Boli sú disciplinovaní. Nám aj bolo ťažko hrať z psychologického aspektu ten zápas, lebo my sme chceli dneska byť Levicom a hrať semifinále pohára. Bohužiaľ, COVID jednog našeho hráča, ktorý nám dneska tu chýbal, Volkera, nám to neumnožil a svite postúpil. Bohužiaľ, s tým sme museli aj rátať, že sa také niečo môže stať. Robili sme na to, mali sme ešte dvoch, troch chorých hráčov, máme zranených.
dvoh hrača ktorí se ešte nisu vratili. Pasovski je po 8-mesečnej abstinencii od basketbalu dneska prvý zápas, takže pre njega to bolo náročné pre všetkých a preto im gratulujem, klobúk dole za to. Handlovej sa dobre cítil Marek Jaš, na ktorého domáci fanúšikovia nezabudli. Zošlo veľa ľudí, aj z Handlovej, aj z Prievidze, vytvorili skvelú atmosféru, to sa im chcem poďakovať, že fakt, že sa hralo super po aj toľkých rokoch, už 2-3 roky sa nehralo pred takým publikom, čiže určite aj my hráči sme si to užili.